Čaute, moje meno je Vojtech a budem vás prevádzať pri tomto tutoriáli základy Blenderu, kde si ukážeme nejaké základné prvky, kde sa čo nachádza a podobne. Čiže hneď ako zapneme Blender, tak nás môže privítať táto naša základná obrazovka, kde teda môžeme si vytvoriť nejaký nový file už v predpripravenom layoute, alebo sa môžeme vrátiť k našim prácam, ale my klikneme len do prázdna niekde mimo tohto, aby sme sa dostali do viewportu, kde teda už môžeme pracovať s rôznymi vecami. Najskôr ja si zapnem screencast, nech vidíte čo stláčam, otestujeme či funguje, môžete vidieť tuto vľavo dole. Takže prvá vec asi čo v Blenderi treba vedieť je nejaký základný pohyb, čiže keď stlačím stredné tlačítko na myši a točím, tak môžete vidieť, pohybujem s myšou, tak môžete vidieť, že v podstate sa točím okolo daného objektu. Keď stlačím Shift a stredné tlačítko, tak to sa volá tzv. Panning, čiže posúvam sa. Scrollovaním na myši sa približujem a oddialujem. Čiže základné jednoduché pohyby, čiže stredné tlačítko, Shift plus stredné tlačítko sa hýbem a potom scrollovanie, čiže približovanie a oddialovanie. Ďalej je tu nejaký selecting, čiže ľavým tlačím, keď označím, tak sa nám to takýto outline nám tu a to značí, že teda mám objekt označený. Môžeme si vyskúšať aj pri tomto svetle, tak to vyzerá svetlo, alebo tu máme kameru. Čiže toto okienko je teda viewport, teda vlastne budeme modelovať rôzne naše nejaké veci. Potom tuto napravo máme scene collection, čo v podstate znamená, že každý objekt, ktorý tu je vytvorený, tak je tuto zobrazený. A keď si napríklad označím tento objekt tuto v tomto viewporte, tak sa označí aj tu. A keď ho označím zasa v tomto outlineri, tak môžeme vidieť, že sa to dá takto označiť, že je to ľahké keď máte veľa objektov v stene, tak sa to dá úplne v pohode takto nájsť. Ďalej, tu dole máme panel nástrojov v podstate a máme tu rôzne nejaké jednotlivé kategórie. Nás momentálne, keď si označím napríklad kocku, tak nás momentálne zaujíma hlavne panel modifiers, kde teda môžeme pridať rôzne modifiery, ktoré si taktiež ukážeme neskôr. Teraz nejaké základná nejaká práca s objektami, čiže pre pohyb môžeme stlačiť tlačítko G, to je špeciálna skratka, G ako move, troška divná skratka, ale človek, ktorý už s tým pracuje nejakú chvíľku, tak si to zapamätá. Potom buď ľavým tlačítkom potvrdím, alebo keď som sa náhodou pohol a nechcem s ním hýbať a nechcem ani potvrdiť, tak stlačím Escape a on sa pekne vráti ten objekt do stredu. Taktiež tu máme aj pohyb s gizmom, čiže niekto dosť nezapamätá skratky, tak nemusí stlačiť G a toto vľavo má v podstate move tool, čiže keď potiahnem za túto jednotlivé šípočky, tak sa to hýba po korešpondujúcich osiach. Taktiež sa to dá spraviť aj s tým G-čkom, čiže keď stlačím G, tak môžem napríklad stlačiť X a tým pádom to loknem na teda X-ovú os, Y-ovú alebo Z-kovú. A keď chcem hýbať po dvoch osiach, ale jednu chcem vynechať, tak môžem stlačiť G, podržať Shift a môžem napríklad, že po všetkých hociach okrem X-ovej sa to bude hýbať, tak som stlačil Shift plus X. Alebo taktiež to funguje pri Shift plus Y alebo Shift plus Z. Keď chcem objekt hýbať, že pomalšie, vidíte ako sa teraz rýchlo hýba, a keď stlačím Shift, tak sa bude hýbať tak pomalšie a je to také precíznejšie hýbanie sa. Čiže sa stlačíme Escape. Ďalej tu máme Rotate. Rotate je na skratke R ako Rotate, toto už dáva väčší zmysel. Čiže zasa môžeme točiť, zasa poznáme X-ovú os, Y-ovú a Z-kovú a zasa keď stlačím Shift, tak môžem jednotlivé osy lokovať, čiže vynechávať v podstate. Alebo taktiež, tento si nezapamätá skratky, tak tu je Rotate, kde teda môže jednotlivé veci točiť a nemusí si pamätať skratky. Späť, ako normálne CTRL-Z, poznáme všetci, vrátime naspäť. Ideme ďalej, máme Scale. Scale je taktiež tuto cez gizmo, keď chceme. Alebo môžeme S ako Scale, taktiež zase dá väčší zmysel. a zasa môžeme lokovať rôzne osy, čiže Ičko, Xko a Zko, alebo Shift X, Shift Y alebo Shift Z.
Čiže tu máme nejaké základné pohyby, čiže S na scale, R na rotate, G na move. Vymazávať jednotlivé objekty môžeme, keď označím a stlačíme X a dáme, že delete. Kliknem X a delete. Možno to funguje aj deleteom, funguje to aj obyčajným deleteom, ale X máte viac po ruke, čiže to sa lepšie používa. Čiže si vymažeme túto kocku, aby sme sa naučili, ako pridávať nejaké jednoduché objekty. Čiže Shift plus A, Mesh a máme tu Cube. Čiže Shift plus A a máme tu rôzne teda nejaké jednotlivé meshe alebo kurvy a podobne. Nás zaujíma Mesh a pridám si Cube napríklad. A ten Cube potom môžeme samozrejme nejako editovať. Keď si napríklad pridám dva objekty, tak môžete vidieť, že keď označím jeden, tak sa odznačí druhý. A keby som chcel dva označiť naraz, tak podržím Shift a označím. Čiže vidíte, že jeden je iným outlineom ako ten druhý. A vždycky je jeden aktívny a jeden je ten druhý. Čiže ten, ktorý je týmto žltým, je aktívny a oranžový je ten, ktorý sme mali predtým označený. A to môžete vidieť, že ich môžeme aj tu označovať, ako sme si ukazovali. Čiže sme si vysvetlili, teraz si môžeme vysvetliť skrátke tieto módy, ktoré tam, čiže ja si odstránim jednu túto kocku, kliknem na túto. Máme tu rôzne módy, je tu Edit, Sculpt, Vertex, Weight Paint a Texture Paint. Object mód je v podstate tam, kde sme teraz, čiže s tým môžeme hýbať, otáčať, ale nemôžeme selektovať žiadne faces, ani vertices, ani nič podobne. Na to musíme ísť do Edit módu a v Edit móde máme 3 rôzne selekty, ktoré môžeme využívať. Jeden je Vertex Select, čo označí jeden tento bodík v podstate. Potom tu máme Edge Select, ktorý označí spojenie týchto dvoch vertexov. A potom máme Face v podstate, buď to sú 4 spojené vertexy, alebo 3. Môžu byť aj 3, môžu byť aj 4. Záleží podľa toho, ako face máte. Môže byť kľudne aj viac, čiže ale to už je potom endgone. Takže funguje to hýbanie rovnako ako pri všetkom. Keď označím si tú jednu nejakú faceu, tak s ňou môžem hýbať a už vidíme, že sa to hýbe troška ináč, aj sa ináč ten mes správa. Môžem ho scalovať, rotovať, čokoľvek, čo chcem, aj hýbať. No. A ostatné tieto módy, Sculpt a Vertex Paint, Weight Paint si niekedy inokedy vysvetlíme. A teraz sa naučíme napríklad, čo to je a to ako sa pridávajú loop cuty. Čiže loop cut je v podstate, že pridáme takúto líniu cez náš celý mesh. Záleží, kde sa ten loop cut pridá, tak to záleží od toho, kde to namierime. Napríklad, keď namierim na tento roh, tak môžeme vidieť, ako sa ten loop cut ináč pridáva, keď ho namierim napríklad sem alebo sem. Čiže záleží od toho, kde chcem ten loop cut pridať a tam, kde namierim, tak v podstate sa bude pridávať. Čiže teraz sa pridáva tak, ako vidíme teraz, takto a takto. Čiže je to veľmi dôležité. Ďalej, keď ten loop cut, keď chcem napríklad viac loop cutov, tak poscrollujem tlačítkom na myši a môžeme vidieť, že sa ich tam tých loop cutov pridáva viacero. Napríklad ja chcem 2. Potvrdím ľavým tlačítkom a stále sa mi to takto bude môcť hýbať. A pokiaľ ich chcem mať, že v strede presne, tak nič nestlačím, iba Escape. A tým pádom sú pekne v strede, môžeme vidieť. Celý jeden tento loop cut, keby sme si ho označili a chceme s ním niečo robiť, tak môžeme označiť, že podržíme Alt a iba klikneme na to. Vidíte, celý ten loop cut sa mi označil. A potom s ním môžeme škálovať, môžeme s ním rotovať, môžeme s ním v podstate robiť čokoľvek. Čiže to je nejaká základná práca s loop cutom, čiže Ctrl R, pridám loop cut, namerím, kde ho chcem, potom môžem si pridať ich viacej alebo menej a následne s nimi môžem hýbať. Keď chcem označiť 2 loop cuty, tak podržím Alt, označím jeden celý a potom Shift plus Alt a označím druhý a mám 2 označené. A môžem vytvoriť niečo takéto veľmi jednoducho, rýchlo. Ďalšou nejakou vecou, ktorú je dobré si vysvetliť, je napríklad Extrude. Extrude funguje v podstate tak, že si prepneme Face Select. Môžeme to robiť aj v Edit mode, ale v Edit mode to nebude tak efektívne. A väčšinou sa to robí pri retopológii, ktorej sa budeme taktiež venovať, ale veľmi až neskôr. Čiže Face Select a označím si napríklad túto vrchnú faceu a stlačím E ako Extrude. Teraz to môžeme vytiahnuť ako chceme a tým pádom sa nám vytvorila keby ďalšia topológia.
čiže to takto môžeme ďalej extrudovať. Ja to vrátim. Ale extrudujem to len takto a môžeme napríklad spraviť niečo takéto. Čiže E ako extrude. Potom poznáme ešte inset. Inset dovnútra. Vlastne v podstate nám to keby insertne tie faces. Čiže môžeme niečo takéto spraviť a potom môžeme zasa využiť ten extrude, ktorý sme si vysvetlili pred chvíľkou, čiže dám Ečko a hotovo. Môžeme to zoškálovať S-kom alebo cez Gizma. Taktiež v edit móde fungujú tie Gizma úplne rovnako ako v object móde, takže sa nemusíte vôbec báť používať tieto Gizma, keď si nepamätáte skratky, ale je dobré si pamätať skratky kvôli tomu, že sa vám bude jednoduchšie potom neskôr pracovať s tým a robiť. Čiže ešte raz nejaké základné veci. Ctrl R sme si povedali, scrollujem, pridávam lúbkaty, potvrdím, môžem hýbať, ale keď som to strojil, tak Escape a potom s tým môžem hýbať hociako. Potom máme extrude, ktorý si môžeme napríklad, alebo označovanie teda celej hĺbkatov, čiže Alt, aj Shift plus Alt, aby sme označili druhú. Alt E. Tu máme také menu teraz. Buď stlačíte Ečko, ale vtedy sa nič nestane. V takýchto prípadoch je dobré používať Alt plus E, čo znamená Extrude Faces Along Normals. A to znamená, že nám to extrudne tie faces do smerov, kde tieto jednotlivé faces mieria. Čiže teraz to ukážeme, môžeme vidieť, že keď dám Alt plus E, tak sa nám to pekne takto extrudlo von a potom to môžeme napríklad zoškálovať a môže vzniknúť niečo takéto jednoduché. Potom máme Inset. Inset si môžeme ukázať napríklad na tomto spodnom. Označím si jednu, podržím Shift druhú a dám, že Inset a mám dovnútra a potom môžeme napríklad to takto posunúť dole. Taktiež sa to dalo spraviť aj extrudom, ale chcel som vám ukázať, ako funguje Inset. Prepínanie rýchle medzi Object a Edit módom vám ešte poviem, potom sa vidíme v ďalšom videu. Keď chcete prepínať Object a Edit mód rýchlo, bez toho, aby ste museli sem, tak môžete stlačiť, že Tab a potom ešte samozrejme tu máme, že Vertex, Edge a Face Select a to môžete pod F1, F2, F3, nie F1, ale pod tým sú také číselka, tak tie 1 je pre Edge Select, 2 je teda pre Vertex Select, pardon, 2 je pre Edge Select a 3 je pre Faces. A to by bolo dneska od tohto videa všetko a snad sa vám video páčilo. Keby ste niečo nevedeli, ale chceli sa niečo opýtať, tak kľudne nechajte nejaký komentár a ja vám rád k tomu odpoviem. Takže sa majte, čaute.